Počúvate v poradí tretí podcast s hráčmi alebo členmi realizačného tímu HC 05 aj klinik Banská Bystrica. Tento raz prijal pozvanie obranca Martin Nemčík. Martin, teda vítaj. Ďakujem za pozvanie, čaute všetci. Martin, tak na úvod také odľahčenie, ty máš prezývku Nemo, tak radšej Martin alebo Nemo? Radšej Nemo, to bude také rýchlejšie. Tak teda Nemo, začneme tak postupne, pripravil som si takú postupnosť najprv zápasom so Zvolenom, ktorý bol posledný a vyvolal dosť emócií, hlavne ten zápas bol veľmi emočný, tak ako ho ty hodnotíš? No myslím si, že zápas proti Zvolenu bol veľmi vypetý, je tam veľká rivalita, myslím si, že si to užívali aj hráči, ako tréneri, hlavne diváci, keďže tam húčali z jednej strany na druhu a bohužiaľ sme to nezvládli, lebo sme ten zápas prehrali, ale myslím si, že fyzicky sme v tom zápase dominovali. Bol to zápas plný bitiek a tých emócií, ako sme spomínali, aj ty si tam dostal 10-minútový trest, ale myslím si, že žiadneho fanúšikovi nie je známe, že prečo. A to nebolo známe ani mne, ani trénerovi, keďže sme sa na tom veľmi pobavili a sme sa na tom smiali. Ja som vlastne dohral ten súboj s jedným hráčom a išiel som ho akože vyzvať, lebo bol tam také nečisté, taká nejaká sekera navyše, tak ja som povedal, že či ide, nejde, ukázal som mu s rukavicami trošku, že či to zhodí a nezhodil a prišiel za mňa rozhodca a povedal mi, že mi musí dať 10 minút za provokovanie supera, ktoré sa mi ešte, takýto faul som ešte v kariére nedostal za provokovanie. Potom vyšlo aj to video, ty si ho určite videl a celkom to pobavilo aj chalanov šatni si myslím. No to video, ako musím dať kredit tomu, kto to urobil, je to ako veľmi vtipné. Dobrý nápad, musím pochváliť. Ty si v Banskej Bystrici teraz druhú sezónu, prišiel si počas tej minulej a stredol si prvý gól nedávno. Áno. Bolo teda niečo v šatni? Prvý gól za Banskú Bystricu, aby sme to doplnili. No keďže minulú sezónu som gól nedal, až dal som ho až túto sezónu, tak bolo to také odľahčenie a ešte to bolo špecifické v tom, že som to dal hneď v prvom zápase, tak mi ako kameň zo srdca padol. No a bolo to príjemný pocit, keďže som rok gól nedal. Už teraz máš rovnaký počet bodov ako v minulej sezóne v základnej časti, takže cítiš sa možno lepšie smerom dopredu? Cítim sa, áno. Je to hlavne o tom priestore na tom ľade, keďže minulý rok to bol trošku, som bol v horšej pozícii, keďže som prišiel do rozbehnutého vlaku a teraz je to lepšie. No, dostávam viac času na tom ľade a dúfam, že to bude lepšie a lepšie. Posledné zápasy si odohral s Žejkovom Cardwellom. Ako ste si sadli? Ja si myslím, že sme si sadli výborne ako aj na ľade, aj ako mimo ľadu, lebo máme dosť spoločné, ako aj také tie mimo ľadové záležitosti, že sa vieme dobre porozprávať a tak, že sme na takej jednej vlne a na tom hokeji, teda v zápase, to je úplne super. V Banskej Bystrici si teda druhú sezónu, už to tu určite poznáš, aj prostredie, tak ako sa ti páči v samotnom meste? Super. Banská Bystrica má veľmi krásne mesto, si myslím. To námestie a všetko to je úplná bomba. Ako ja som úplne rád, že som práve tu. Aká je partia v týme? Určite sa to cez leto dosť obmenilo, ale myslím si, že ten základ ostal. Áno, ako hovoríš, že ten základ ostal a myslím si, že tá partia je veľmi dobrá. Aj minulý rok sme mali výbornú partiu, ale tento rok si myslím, že sme tak taký bližší, že je to, že si tak viacej rozumieme. A samozrejme musím spomenúť aj Ďatla, že už ten vie lepšie po anglicky, tak je to veľmi zábavné ho počúvať v tej kabíne, keď sa s Američanmi alebo s Kanadianmi vadí, tak je to úplne super. Musel sa naučiť kvôli tomu, že je kapitán už oficiálne, alebo to tak same prišlo? A tak prišlo to same, no najprv sa oni učili po slovensky, lebo to bolo vždycky také komické, ale úplne super je to teraz. Vieme, že tí Kanadania, respektíve zamorskí hráči sa učia aspoň nejaké slovička po slovensky, takže dá sa povedať, že si možno na rade zakričíte aj po slovensky, nie po anglicky. No, skôr také tie vulgarizmy, ja by som to skonkretizoval. Keď sme v tejto dobrej nálade, tak taký najväčší zabávač v kabíne? A tak je ich tam viacej, ale ono to je vždycky tak, že vždycky sa vybere nejaká obeď a proste po nej ideme a tá si sama leje benzín do toho ohňa a je to veľmi srandovné. Tam už je to tak, že keď hoci čo ten hráč povie, tak vždy tak, sa to... Tak áno, vždycky chytáme sa za slovíčka a to je najväčšia komédia. To bol taký posledný, ak môžeš prezradiť? Tak vždycky to býva asi hráč Kabač. Nie, tak naposledy to bol asi Kabi, no. Ty osobne si na Slovensku hrával aj za Trenčín, takže aké to je teraz pre teba hrať za Banskú Bystricu proti Trenčínu?
Ako tie spomienky, neviem, či by sú nejaké také veľké. Ako ja som tam odohral pár zápasov, sezónu a pol, a medzi tým som ešte chodil tak do Považskej Bystrice na hosťovanie. A akože tie emócie, keď sme hrali s Trenčinom, tak ako boli tam, lebo to je ako taký ten môj domovský zimný štadión, keďže som tam chodil na strednú školu, juniorku som tam odohral a začal som tam vlastne hrávať za Ačko, ale ako nič nejaké také, že by som mal nejaké kolena roztrasené alebo tak. Určite tam máš aj veľa kamarátov? No mám, samozrejme, hlavne tam, odkiaľ pochádzam, tak väčšina fandí Dukle Trenčín, takže mi vedia sem tam dať takú nálož. Teraz, keby si to možno tak troška porovnal, ako sa tá liga zmenila za tie roky, keď si hrala za Trenčín a keď hráš teraz v Banskej Bystrici, je tam nejaký rozdiel kvalitatívny? Myslím si, že áno. Že ono to napreduje, ten hokej. Sice maličkými krokmi, ale ide to dopredu, si myslím. Ale pomaličky. Není to také, ako v Čechách, alebo hoci kde inde. Že kde sú, robia také milové kroky, ale my sa aspoň, že posúvame. Pomaly, ale isto. Počas kariéry si hrával aj v Znojme. To bola, ak sa nemýlim, druhá zahraničná štácia. Najprv som bol rok v Amerike. Áno. Potom v Znojme. V Znojme si hral tú Ebelku nadnárodnú. Tak aká je to súťaž? No tam vlastne, čo som si všimol, tak tam sa hral úplne iný hokej ako tuto vtedy v Extralíge, lebo problém bol v tom, že tam sa, teda tu sa zostupovalo z Extralígy a tam sa hral taký otvorený hokej, lebo tam sa nezostupovalo, tak tam bolo jedno, že či sa jeden zápas vyhrá, alebo druhý sa tak prehrá oveľa, že neboli tam také tlaky, ako boli tuto na Slovensku. A ten hokej bol, si myslím, že pre diváka zaujímavejší a si to viacej užili, lebo je rozdiel, keď ide proste divák na zápas a zaplatí si to vstupné a vidí, ja neviem, svoj tím, ktorý hrá proti druhému tímu, ktorý drží iba modrú čiaru. Proste to je to úplne nezaživný hokej a vtedy by som vracal vstupné, lebo ani hráčov samotných to nebaví. V tejto sezóne, keď nadviažem na to tvoje odpovede, sa nevypadáva ani v slovenskej lige. Vy určite, akože Banská Bystrica je ten cieľ jasný, dostať sa čo najvyššie, ale cítiť možno na niektorých tímoch, že dávajú šancu viac tým juniorom a nesnažia sa za každú cenu vyhrávať, možno skôr si vyskúšať tých hráčov? No, všimol som si, že viacej mladších hráčov je teraz v lige, že sa to snažia omladiť, ale stále mám taký pocit, že keď hráme, ja neviem, s tými, ktoré sú v tej druhej polovičky tabulky, tak oni hrajú tak opatrne, že ako proti nám, takže oni sa snažia tak lepšie brániť a je to, ako hovorím, pre toho diváka, neviem, či by ma taký hokej bavil, keby som prišiel na zimak. Vráťme sa k tomu Znojmu. Ty si tam išiel v roku 2014, ak mám dobre teda informácie, a našiel som si ten rozhovor, kde si povedal, že si odmietol ponuku Banskej Bystrice vtedy a vybral si Znojmo, tak keď sa vrátiš k tomu, ako to bolo vtedy. No áno, mal som vlastne po tej sezóne v Trenčine ponuku z Banskej Bystrice aj zo Znojma a vtedy som vlastne nad tým rozmýšľal, že kde pôjdem, ale rozhodol som sa tak, že chcel som skúsiť to zahraničie, lebo mám taký názor na to, že domov sa môžem ako vždycky vrátiť, domov na Slovensko, tak som to vyskúšal. Tedy si prichádzal spoločne s Indrom Abdulom, ktorý hral minulý sezón za Poprad, teraz je v Slovane. Bývali ste dokonca spolu na byte, ak sa nemýlim. Áno, na takom dome sme bývali spolu, no. Takže ako si spomínaš na to pôsobenie s ním? Tak Indro, on tam prišiel, on bol ešte ako junior minulý rok a úplne taký srandovný chlapík. Ale mali sme veľa takých spoločných humorných situácií, na ktorých sa vieme vždycky tak dobre zasmiať, keď hráme proti sebe alebo keď si ruky podávame, a bolo to veľmi zábavné. Teraz nedávno, keď tu Slovan vyhral, tak Indro Abdul tam hral dosť dôležitú úlohu, takže písali ste si po tom zápase možno? Nepísali sme si, ale po zápase sme sa rozprávali ako vždycky takto s takými kamarátmi, ktorých mám ako v ostatných tímoch, že po tom zápase sa vychytáme po sprche a tak. No to vyznelo teraz trošku po sprche. No keď sa vybavíme, vymotáme z kabiny, tak sa vieme vždycky tak porozprávať vonku pred zimakom. Znojme je teraz niekoľko bývalých hráčov Banskej Bystrice, napríklad Maťo Češík tam išiel v lete. Dával si mu možno nejaké informácie? Ani nie, lebo on tam vlastne
má toho známeho, toho tuším švagra, tak on mal asi informácie skôr z prvej ruky ako odo mňa, keďže ja som tam už nebol dosť dlho. Ale povedal som mu, že tam majú samozrejme dobré víno. Hrá tam Adam Sedlák, ktorý bol aj v Banskej Bystrici, samozrejme tiež tu vyhral jeden titul. Posúme sa troška ďalej v tvojej kariére a poďme na to Zámorie. Ty si tam išiel prvýkrát v roku 2010, to bola súťaž EJHAL, Bay State Breakers. Takže troška nám povedz, ako to vzniklo a čo je to za súťaž. No vlastne v Trenčíne na Gaboríkovom štadióne bol taký tryout pre takých juniorov, ktorí sa chceli dostať do tej americkej juniorky a ďalej sa chceli dostať ako na college. Ako to bol ten hlavný plán, že to ísť tak postupne. No a ja som bol oslovený jedným pánom, že či by som im nešiel ako doplniť iba počet, tak ja som tam išiel úplne čistou náhodou. Ja viem, že som dostal ten telefonát, keď som bol na internáte, úplne, ja neviem, po škole som tuším bol, v posteli som sa hral na notebooku a iba som dostal telefonát, že či by som si nešiel iba zahrať, ako doplniť ten tým. No tak som ešte na poslednú chvíľu zháňal veci, aby som mal ísť čom hrať, takže som bol oblečený jak úplný šašo, ale očaril som, teda ohúril som toho jedného pána, nejakého Rusa, tuším scouta, ktorý robil tam s tou Amerikou, tak mi to vtedy vyšlo, no a potom som si vlastne vybojoval ten tryout v tej Amerike. Aké to pre teba bolo prvýkrát, asi teda predpokladám, že si bol prvýkrát v Amerike sám? No úplne to bolo také, že Sedlák vo veľkom meste, teda vo veľkom svete, lebo boli sme vlastne v Bostone a to bolo úplne, že dovidenia. To som iba chodil s otvorenými ústami. A ty angličtina vtedy? Ja som vedel iba slovíčka a pozdraviť sa a to bolo všetko. Ja som absolútne nevedel spájať vety. To prišlo až potom po čase, keď som tam pôsobil, ale úplne som tam bol ako neandertálec. Potom, keď si išiel druhýkrát do Zámoria, to si smeroval do ECHL, tak to už asi bolo niečo lepšie. Mal si tie skúsenosti so zámorským hokejom, aspoň aké také? No, mal. Hlavne, že som vedel trošku tú reč. To mi v tom pomohlo sa tak adaptovať skoršie. V ECHL, keď si vydržal 3 roky, 3 sezóny, aké to teda bolo obdobie pre teba? No, keďže som odchádzal z Nojma po otrase mozgu a tam to bolo také, že už som sa nevedel vrátiť naspäť do zostavy, lebo nabrali tam nových hráčov a proste bolo to zlé, tak to bol pre mňa asi taký najväčší impuls a tam som opäť chytil tak chuť do hokeja, lebo bol som aj tak z domova preč, bol som tam sám a som si tak veľa vecí dal na poriadok a tam ma to vlastne začalo baviť. Aká je to súťaž, keď ju porovnáš možno so slovenskou ligou? Vieme, že to je samozrejme zámorský štýl, ale ako by si ju opísal? No, ono sa to ani nejak moc porovnať nedá. Ide o to, že tam sa hrá taký iný hokej, ako kvalitovo musím povedať, že my tu máme veľmi šikovných hráčov, lebo vidíte, že tu odtiaľ to chodia na majstrovstva, na olympiádu a tak. Ale tam sa to hrá tak jednoduchšie a rýchlejšie a pre diváka zaujímavejšie. Mne sa to veľmi páčilo, lebo mne ten štýl úplne sadol. To bola taká buchanica, také jednoduché, žiadne vymýšľanie, že puk ťahať naspäť dozadu, proste všetko sa hralo hore alebo dole. Žiadne do boku a podobné, po rohoch. Keď si prichádzal do ECHL, tak možno si myslel na to, že by si sa mohol posunúť časom do AHL? Tak samozrejme, keď som odchádzal do Zámoria, tak som to mal v hlave, že by som sa chcel posunúť ďalej, tak som sa snažil, ale bohužiaľ mi to nevyšlo. Určite tam niektorí tvoji spoluhráči pendlovali medzi ECHL a AHL, takže keď možno prišla nejaká tá pozvánka, tak si tak tajne dúfal, že možno aj ty tam budeš? Tak určite. Určite dúfal som aj proste som tomu veril, nakoniec sa to nepodarilo a musím povedať, že mal som aj spoluhráčov, s ktorým som bol jednu sezónu v tej East Coast a na druhý rok vlastne hral za Floridu 30 zápasov a goly strieľal, tak bolo to také, že keď on môže, prečo nemôžem ja, ale bohužiaľ, neviem, no asi som bol nesprávny čas na nesprávnom mieste. Kto to bol vtedy? To bol Jace Haverlack a ešte Jack Rudvold, ale ten bol v Otave, tuším. No, ten išiel do Otavy.
To boli možno takí dvaja hráči, čo sa... To boli dvaja útočníci, no. Ale mal som aj, napríklad brankár k nám chodil, že začínal, prvý zápas otváral s Otavou a potom išiel sa ku nám rozchytať pod zranenie. Takže bolo to také veľmi pestré, že veľa hráčov tam chodí hore-dole. Je to také, že možno si ani nevedel, alebo väčšina tých hráčov nevedela, kde bude hrať o týždeň. Áno, áno. A to sa mi aj ľúbilo, že tam to nebolo také, ako je to tu, že keď hráč chodí z jedného tímu do druhého, tak sa na ňo tak pozerajú tak ináč, že bože, asi je nejaký problémový alebo tak, ale tam je to úplne normálne. Je normálne, že hráč za ten rok vymení 2 až 3 tímy. TCHL sa premelie veľmi veľa hráčov. Ty si tam určite zažil kadejaké príbehy s každým možným hráčom, aj veľa hokejistov, ktorí hrajú v slovenskej lige, hrávalo v CHL. To spomínaš si možno na niekoho, kto bol taký tvoj známy v CHL a teraz hráva možno v Tipsport lige? Pamätám si Kyla Beacha, ktorý hrá tuším za Miškolc. S tým som hral, alebo proti nemu som hral. Ešte aj vlastne som sa s ním bil, ešte keď som v Znojme pôsobil. A ďalej viem, že minulý rok v Detve tam bol ten Hodgson a vlastne Kerbášien z Nitry. S tým som vlastne aj býval chvíľku, asi 2 týždne, potom jeho vytredovali. Ty vieš, že dobre, tak premostiť, keď ideme k ďalšej téme, aj teraz na poslednú otázku, lebo akurát tu máme napísané, že bitky. Mm-hmm. Takže ty sa nebojíš hodiť rukavice, to je o tebe známe, ale dá sa povedať, že sa považuje za bitkára. Tak, nepovažujem sa za bitkára, lebo samozrejme mňa baví hrať sa s pukom a nie tam niekomu hlavu, teda mozog z hlavy vytúcť, ale keď už to príde, tak absolútne s tým nemám žiadny problém, keďže to je taká moja úloha. No, bolo mi to povedané, keď som odchádzal do tej Ameriky, tak tam mi to tak naznačili tréneri, že by som to mohol skúsiť, no, tak som to skúsil a tie prvé 2 fajty sa mi tak podarili, no a potom to už išlo, už to sebavedomie bolo vyššie, no a ma to začalo baviť a úplne som si to užíval. Dá sa teda povedať, že tam to vzniklo, keď si odchádzal do Ameriky, že predtým na Slovensku si to veľmi nevyhľadával? A tak, ja som vždycky hral taký silovejší hokej, taký tvrdší, no a na Slovensku som mal možno nejaké 2 bitky a potom v Znojme som ich mal tiež zopár, ale najviac ich bolo asi v tej Amerike. Mne sa veľmi páčila veta, ktorú si povedal v rozhovore, keď si prichádzal do Znojma, čo som si našiel. Som taký, keď niekto bude robiť zle môjim spoluhráčom, tak ja k nemu prídem a porozprávam sa s ním. To sa mi akože veľmi páčilo, takže z toho môžeme asi usúdiť, že ty tie bitky nevyvolávaš, ale keď už sa treba zastať spoluhráča. Áno, áno, lebo nemám rád proste, keď nejaký väčší si dokazuje niečo na nejakom menšom, alebo keď je šikovnejší a proste niekto nejaký drevák mu robí zle, tak ja to úplne nemôžem zniesť. Tak vždycky idem a to sa snažím vyriešiť. Je v tej CHL-ke viac bitiek ako tu? Určite áno. A hlavne oni to tam trestajú tak, že dajú vám 5 minút a proste hrá sa ďalej. A to je úplne super. Nie jak tuto, že dostanete 5 plus 10 plus dokonca rodný líst a ešte stopka, neviem. Je to, tam je to lepšie. Je to taká súťaž, že tí ľudia možno chodia aj kvôli tým bitkám na tých zápasoch. Áno, tak určite. Ja si myslím, že to je veľmi také zaujímavé pre toho diváka. A hlavne keď to je fér, tak ten divák si z toho tak podľa mňa niečo zoberie, že títo sa proste postavili voči sebe fér, že nebolo to nejaké chrapunstvo zozadu alebo tak. Pre teba nejaká pamätná bitka alebo pamätné bitky, ktoré si zažil? Áno, pamätám si, veľmi dobre si pamätám, keď mi pán, no pán, už je pán, už vlastne hokej nehrá, Trevor Gillis, ktorý bol úplný bombardér, aj v NHL, aj vo víťaz Čechov, keď tam mali takých tých prepnutých v tom týme, tak pamätám si, jak mi zlomil nos asi na druhú ranu a išiel som skoro so slzami v očiach a s krvavým nosom do kabiny. Ale postavil som sa mu ako chlap a on prišiel za mňou po zápase a podal mi ruku, že proste, že mám jeho rešpekt, že som sa mu postavil a to ma vtedy tak pri tom srdiečku tak zahrialo. Aký je to pocit vtedy, keď sa biješ na tom ľade a zima ti skanduje, chce, aby si vyhral ty napríklad doma, keď si? No taký pocit, že si ho ani nepamätám niekedy, lebo to sú také emócie a proste to ako keby vám vyplo mozog na tých pár sekúnd a niekedy si ani nepamätám, že čo sa vlastne stalo, iba že či som vyhral alebo prehral. Ja si spomínam na tvoju bitku spred roka v Poprade, keď tam boli asi 3 bitky za zápas, si sa bil s Janom Ťavodom
A ja som sedel vtedy hore na tom zimáku veľkom Poprade a počul som, ako to buchlo, keď som udrel. Spomínaš si na tú bitku? Áno, spomínam si na tú bitku. No, bolo to také komické, ale tak tiež ako Jano je tvrdý chlap a tiež sa postavil, tak tiež má proste rešpekt, že je to bombarder, tak ja nebudem nikoho ani nejak naceňovať alebo podceňovať a je to chlapské proste. Nebola tam žiadna zákeráčtina. Nebolo to nejaké zákerné ani nič, že bolo to fér, tak to má byť. Poviem, ďalej odbytie troška odbočme na začiatok tvojej hokejovej kariéry. Taká klasická otázka, ktorá zaujíma asi väčšinu fanúšikov, ako sa Martin Nemčík dostal k hokeju. No, mal som jednu drevenú hokejku, tenisovú loptičku naplnenú vodou a strieľal som o panel a robil som flaky a susedom nervy, keď som im nechťať do okna trafil. Aký bol prvý klub tvoj, kde si začínal? V Považskej Bystrici som začínal s hokejom, keďže odtiaľ pochádzam. Od začiatku si vedel, že chceš byť hokejista, alebo to prichádzalo tak postupne? Asi postupne. Ja som to vždycky hral preto, lebo ma to bavilo a že som mal takú partiu tam chalanov, že sme sa vždycky stretli na tom ihrisku a sme si tak zahrali a mne to zatiaľ ostalo najdlhšie, tak som stále tu. Povedal si si už, že by si sa, že sa živíš hokejom, že už je to v takom štádiu? Tak samozrejme, je to veľmi pekné, že robíte to, čo vás baví a ešte dostávate za to koruny, že máte z toho radosť, ale nemôžem sa na to spoliehať, lebo ten hokejový život netrvá proste večne, že môžem ešte pohrať pár rokov a potom pôjdem do tej reality, ktorá je taká, aká je, hlavne tuto na Slovensku, tak dúfam, že sa potom čoskoro nejak zaradím a budem normálny človek, pracujúci. Keď vravíš o tom, že po hokeji teda chceš a budeš musieť asi pracovať, tak čo by si chcel robiť? Stále sa hľadám. Ako sú tam také veci, ktoré už mám také v pláne, že ktoré si tak pomaličky plánujem, ale nechcem to nejako konkretizovať, lebo nechcem to urieknúť. Chcel by si ostať pri hokeji, alebo iným smerom uvažuješ aspoň toto, ak môžeš prezradiť? Tak pri športe určite. Neviem, či konkrétne pri hokeji, ale tak pri športe a motať sa okolo toho určite áno. Keď si vyrastal, tak bol nejaký vzor? Áno, bol to vlastne môj sused, ktorý býval veľa v baraku a bol to Andrej Mesároš, proti ktorému sme teda nedávno hrali, tak to boli úplne také zvláštne pocity. Teraz sa poznáte osobne? No jasné, my sme sa poznali vždycky, ale on bol vždycky tak starší, no, odo mňa a on vždycky bol vo svete a ja som bol iba taký, že som si ho v televízii pozeral, alebo sem tam, keď išiel pod oknami, tak som iba tak na ňo kúkal, že to je úplný boh pre mňa. Odvážme troška od hokeju, keďže dovolím si povedať, že málo ľudí vie o tebe, že ty hrávaš aj hokejbal a dokonca si majster sveta v hokejbale. No, tak keby si to priblížil fanúšikom. No tak ako som povedal, že tie začiatky hokejové išli cez hokejbal a ten hokejbal v Považskej bol vždycky a je a myslím si, že je dobrý, lebo aj veľa reprezentantov máme z Považskej Bystrice, ako v mužskej reprezentácii, aj v tých juniorských. No a mne sa podarilo, keď som mal 17 rokov byť na majstrovstvách a dosiahnuť titul majstra sveta v hokejbale, ale to není nič nejaké také wow. Predstavať, máš tú zlatú medailu z majstrovstva sveta do 18 rokov. Myslím si, že okrem teba to má zo súčasného kadru ešte Jano Sarvaš, ale ten zase nemá zlatú, ak sa nemýlim. Áno, a tuším ešte aj Miloš Fafrak bol na majstrovstvách, ale neviem na ktorých a ako sa umiestnili. Je to taký možno oddych, relax od toho hokeja, ten hokejbal, ale predsa je to niečo iné. Tak je, hlavne sa tam beha a neviem, s tou loptičkou, ako som povedal, že mňa to tam baví s tou loptičkou sa hrať a proste je to hlavne aj relax, pre mňa taký, športový relax. Veľa hokejistov, ja keď som v lete zháňal nejakých hráčov na hokejbalový turnaj, tak mi povedalo, že sa im nechce behať. Takže stretol by sa aj ty s takým niečím, alebo ty s tým problém nemáš? No, ja s tým práve, že problém nemám. Mňa to tam baví behať. Neviem prečo, nemám rád behať, ja neviem, na dráhe, do kolečka, alebo tak, že dlhé nejaké behy, ale ten hokejbal to si úplne odbehám, z toho mám úplnú radosť. Ty tam nie si ale obranca, ak sa nemýlim. Nie, ja som šikovné krídielko, agresívne.
AK-91. Áno, presne. Kedy si zvykneš takto zahrať hokejbal? Možno stíhaš to aj popri Banskej Bystrici, popri hokejovej kariére? No, keďže teraz máme ten program taký vypetý a nechcem vlastne riskovať nejaké zranenie alebo čo, tak väčšinou to je skôr cez tú prípravu, cez tú letnú prípravu. Na záver ešte, aby sme to trošku odľahčili, tak aké sú tie tvoje mimo hokejové aj hokejbalové aktivity? Takže ja som veľký, neviem či veľký, jak by som to nazval, ale veľmi ma baví motocross a motorky hlavne, keďže cez leto sa veľmi rád vozím na motorke po blate a tak. Takže to je taký môj koníček a samozrejme venovať sa môjmu psovi, že chodíme plávať a také. Ale to sú iba také letné záležitosti vo voľnom čase. Na motorke sme ťa videli vlastne aj vo videu k tej upútavke na Ligu majstrov. Áno, no, to bolo veľmi zaujímavá motorka, keďže to bol ten elektrický motor, takže som sa na tom veľmi pobavil. Ale išlo to celkom dobre. Ty máš akú motorku? Niektorí fanúšikovia určite sa o to budú rozumieť, ja osobne ani nie. No ja vlastne to mám vždycky tak, že asi na začiatkom toho leta, tej mimo sezónnej časti si kúpim nejakú motorku a po lete, keď už začne tá sezóna, až ma to nepokúša sa voziť, tak ja ju vždycky predám. Ale toto leto som mal vlastne 250 Kawasaki štvorták, tak to bolo celkom zaujímavé. Máš nejaké obľúbené miesta, kde sa zvykneš voziť? Tak u nás na Považí máme veľmi pekné hory a vlastne tam sú neobmedzené možnosti, tam sadnem na motorku a môžem prejsť pomaly z Považskej až do Žiliny, ale je to veľmi nebezpečné, keďže teraz je nejaká vyhláška a podobné veci. To sme ani nemuseli spomínať. Áno. Počuť, ak tohto nemá. Pozdravujem pánov policajtov. Polovníkov. Ešte úplne na záver, ja o tebe viem, že ty si rád vychutnáš aj iné športy, ako ten hokejbal. Keďže posledné 3 leta som trávil v Amerike väčšinou a v okolí Bostonu, tak tam je vlastne, sa to hovorí, že Tidal Town, lebo je tam basketbal, baseball, NHL-ka a v prvom rade si myslím, že čo najviac Američania žerú je ten americký futbal a tam ten New England Patriots s tým Tom Bradym hlavne na čele, tak to je úplne zážitok byť vlastne časť toho. Podarilo sa ti dostať sa aj na zápas? Na zápas bohužiaľ nie, ale na ten tréning sa mi podarilo dostať a to som sa iba tak, že spoza plotu díval, ale to bolo úplne ako v tých filmoch. To je dosť tvrdý kontaktný šport, ten americký futbal. Dá sa to nejako porovnať s hokejom, keďže aj po hokeji sa dosť hráči narážajú? Tak je to kontaktný šport tvrdý, ale ja si myslím, však čo robili aj nejaké tie testy, že ten hokej je asi najtvrdší, keďže my ideme na tých korčuliach a vyvíjame tú väčšiu rýchlosť ako iba tí futbalisti s tými kopačkami a zvestami. Ale je to tam, si myslím, veľmi tvrdé, keď vás tam nejaký 150-kilový linebacker zastaví na pol metri. Nemo, myslím si, že sme vyčerpali všetky témy, ktoré sme mali dnes pripravené, takže ja ti ďakujem, že si sa zúčastnil tohto podcastu. Ja ďakujem za pozvanie. A želám teda veľa úspechov do ďalšieho priebehu sezóny. Dobre, ďakujem pekne. A my ďakujeme, že ste nás počúvali a budeme sa tešiť pri ďalšom podcaste. Zatiaľ dovidenia. Majte sa, čaute.